Idem natáčať video a seka to. Ale nevadí. Ale svrbí. Seka video, bo to bude vírus. Tu máme aj zbranstvo. Toto som písal. Gunner Shop. To sa tam pozrieme. Pištole, ale vnútro trolice môžem, bo to je zakázané. Tu máme aj herný notebook, tam nemôžem ísť, bo to je zakázané. Herný notebook z modu, to som ja stiahol. Pozri. Ale tajný bunker, potom toto staviam, to je stavenisko. Môžete tam vidieť, tu máme aj dielňu, tu je dielňa, tu sa tam dáva. No, vyrábajú mapy aj šípy. A tu je tam nejaká celá. Tu je sklad, toto je prevážka, ale ešte nemáme. A tu máme aj kuchynku. No, tu tam je tam dačo a to si môžete pozrieť, keď tu tam mám a ja bývam humenom na Mierové 86. Zazvonte mi Antojusko a daj mi odber a napíšte mi dole do komentáru, keď bývam na 6. poschodí, tak mi zazvonte na Antojusko a zavolajte Peťovi, že on mi napíše dole do komentáru a Peťo má vypnuté komentáre a ja mám zapnuté komentáre a môžete aj všetko robiť. Tu mám aj herný setup, tu tam spia tam a tam na to spia, tu tam nevšimajte, toto je zakázané. Tu tam môžete, tu je sauna, tu tam môžete vidieť, tu je sauna, ale to sú je zamčané, lebo to nemôžem tam ísť. Nemám tu. No, ty vole, som lepší youtuber a tu máme sprchy a tu máme aj záchody. Toto na bazén. A bazén máme, lebo musíte to vidieť. Máme tu kuchyňu. Čo je? Tu máme aj spora kuchyňu, máme, ale tie kabinety musím ešte vyrobiť. Tu máme aj peklo, ale toto nemôžete vidieť, toto je strašné, ale môžete to vidieť, že tu je tam lepka, a aby som sa tam nepopálil. A to sa aj nechytajte, lebo au, ty vole, jed. No, toto som ani nemal. Tu je šíp. Som youtuber a tu tam takto má izbu a tu je tam skriňa, tu sú nejaké súdy a na Minecrafte mám doseka mi to, budem vírus alebo nebudem, zrandujem a to je tam nejaké taviaca pes, to je kolácké slovo, to je nejaká dielne, 2 dielne mám. A pivnicu môžete vidieť, toto je oxidované dvere, to je z modu. Tu si tam môžete pozrieť, to sú tie hračky, niekedy tu má aj robot, aj kniha. A nikdy tam v živote nechod do basy, to je celá. Nechod. Tu sa tam dá otvoriť poklop. Aha. Ale nemám. To je perly, tu môžete vidieť.
Tu máme aj východ. Tu máte aj východ. Kde je? Tu je tam tajný bunker. Tu tam je stavenisko. Pozriem, môžete aj vidieť. Môžete tu aj vidieť všetko. Ale hliny nemôžem hrábať vôbec, prečo to je zakázané. Tu máme aj toto. Tu je smaragd, ale to sú prázdna. Tu máme aj modu. Tu máme aj televízor. Tu tam bude asi sklad. To je stavenisko, ale na podzemí nemôžem. Nepoviem, ale za budúce idem. Tu je stavenisko, to čo je. Tu je tam nejaká izbička, toto svieti. Lebo to je nastavené, tu máme aj WC. Môžete to vidieť, ale na podzemí nie. Ale nevadí, to na budúce tam pozrieme. A máme tu našu dedinu a lietam, viem lietať na prežitine. To je dobré. Tu je tam pán dedinčan. Halo, pán dedinčan. Nechaj ma. Toto som ja povedala, prepáčte mi. Ale vy nie a tu je tam nejaká poštová schránka. To nepoviem, to sám dedinčania tam spia. Do riti. Prepáčte. Môžete vidieť tie mody. Pozri, mody tu mám. Oh shit. To som aj stiahol. To je zadarmo. Aj toto som stiahol meče. Veľa. Seka mi to. No prepáčte, nevadí. Tu mám aj. Toto je pekné. Redstone. Totemy. Čo? Seka mi to, ale prepáčte mi, že... Tu nič. Tu mám aj to stiahnuté z mody. Napíšte mi dole do komentárov, tak keď sa ti páči, tak napíšte mi dole do komentárov a zdieľajte mi, že moji kamoši sú tam na maji a tak som v izbe a idem radšej na písací stôl, lebo takto som na písacím stole a no som tam a tu mám aj flajku, to je môj, toto nič, motiky nie. Pozrite, tu máme predmety veľa modov a čo? Mňa... Tu máme zbranie. Tu sú tam jedla. Sekám Minecraft, musím skončiť video, ale už posledný krát.
Veľmi sa tam ospravedlňujem. Vrastujú tam vevniče. To seka to. Za chvíľku idem na vine. Už ešte neidem natáčať. A idem na vine. Idem na vine a skončím lietanie. Ty vole, to je tam viniče. A už je noc. Už sa blíž večer. To ja bezdomovci spia. Ne. Moju chybu. Yes. Už sa blíži večer, tak čau. Ahoj. Dovidenia. Tak čaute. Už ideme.